rozbieram kúsky stratené mojej duše dávno zranenej, čo v minulosti chránilo ma, dnes už sa neráta. Bolesť, čo šla až do morku kostí, prekryla maska, na čerstvé rany záplata, pod pretvárkou schúlená je láska. Ďakujem ženským aj mužským zrkadlám, len v odraze svoje masky rozpoznám. Prestávam hrať tieto role, bez hercov kostýmy sú holé, lieči sa pravda zakliatá. Odomknutá je 13. komnata. Mám masku, pani pre všetkých vždy pekná, s úsmevom sladkým, falošná a nebezpečná. Aj poslušné dobré dievča, čo má všetko na poriadku, pre pochvalu zradila by kamarátku. Je tam aj urazená, nemá, aj žiarlivosť za lásku prezločená. Aj tá, čo sa tak zranenia bojí, že sa radšej láske neotvorí. Chudera, tá bola moja druhá koža. Aj tá, čo vie vždy všetko lepšie, ostrá jak čepel noža. Obeť, čo prstom hľadá vinníka a sama z odpovednosti uniká. Prestávam hrať tieto role, bez hercov kostýmy sú holé, lieči sa pravda zakliatá. Odomknutá je 13. komnata. Ženským aj mužským zrkadlám, len v odraze svoje masky rozpoznám. Prestávam hrať tieto role, bez hercov kostýmy sú holé, lieči sa pravda zakliatá. Odomknutá je 13. komnata. Dobrý večer, milé poslucháčky a milí poslucháči. Je útorok 8. apríla Dubna. Opäť sa vám prihovára Janka a Peter zo štúdia Raj. Vítam vás pri počúvaní 24. časti relácie 13. komnata. A vítam aj môjho stáleho hostia Petra Poláčka. Janka, ďakujem za privítanie. A vítam aj všetkých poslucháčov. Nech si to dnes užijú. Máme to na programe veľa. Vidíme, čo to dá. Cez deň si spomínal, že to bude jubilejné vysielanie 24. Ako si to myslel? No 24, číslo 24 znamená dokončenie, uzatvorenie niečo. Je to niečo, v podstate je to posledná hodina dňa. Že číslo 24 máme v zjavení Jána, máme, že 24 starcov, sa kláňalo, čiže starec vyjadruje múdrosť, 24 niečo, čo sa dokončuje, čiže posledná hodina, posledné niečo, čiže vyjadruje to, že sme sa dostali do veľkého medzníka a dnešný deň naozaj takým veľkým medzníkom je. Dostaneme sa k tomu. Prečo? Tak sa tešíme. Najbližšie vysielanie relácie 13. komnata bude v útorok 22. apríla Dubna 2025 opäť od 19. do 21. hodiny, čiže o 2 týždne. Svoje otázky a podnety nám môžete písať na Skype zatiaľ, vyhľadajte si SVCS Studio Raj. Viete vy všetci, že platforma Skype končí a od mája by už, myslím, nemala fungovať. Zatiaľ
nemáme vyriešenú náhradnú platformu, uvidíme. Keď niečo vymyslíme, potom vám samozrejme dáme vedieť, ale môžete nám písať mailom, ten fungovať bude určite svcs.studio.raj@gmail.com alebo telegramový kanál svcs.studio.raj. Dnes začíname informáciou o pobytovom seminári v Bulharsku, v Primorsku. Primorsko je letovisko 60 kilometrov vzdialené od Burgasu, od hlavného mesta Bulharska. Nie je to, nie je to hlavné mesto Bulharska, ospravedlňujem sa, to je Sofia. Je to, Burgas je takisto letovisko. No, ale chcela som vám povedať, že teda, alebo už viete, že termín seminára je od 3.6. do 10.6., pričom prednášky tam bude mať Peter od 4. do 9. Čiže bude tam jeden voľný deň na to, aby sme si užili všetci more a dostatok času na to, aby sme sa pohlbili do rôznych tém, ktoré budú nesmierne zaujímavé a Peter ich tam nám bude vysvetľovať veľmi dopodrobná a môžete tam klásť otázky a riešiť s ním všetky problémy, ktoré vás ťažia. No a ešte mám jednu takú technickú informáciu, k tomu poviem, že požiadal nás jeden záujemca o pobyt v Bulharsku, že či by sme mu vedeli pomôcť s kúpou letenky, že nemá s tým skúsenosti. Tak dnes sme otvorili stránku, kde sa kupujú letenky, kde sme si teda my kúpili letenky a povieme vám potešujúcu informáciu, že dnes sme videli cenu letenky z Bratislavy do Burgasu najlacnejšiu, akú sme videli odvtedy, ako sme začali riešiť pobytový seminár v Burgase, čo je teda veľmi prekvapujúce, lebo teda máme skúsenosti, že čím neskôršie sa letenka kupuje, tak tým je drahšia, ale teraz my sme si kupovali letenku drahšiu a dnes je podstatne lacnejšia. Neviem, dokedy tá cena vydrží. Bolo to 108 eur na jednu osobu tam a späť. Ale plus teda batožina, to je vždy treba k tej letenke teda ešte zaplatiť navyše, lebo asi nikto sa nepôjde do Primorska na týždeň iba s príručnou batožinou, že každý si asi chce zobrať väčšiu batožinu, takže tá sa pripláca, ale aj tak je to, že za 108 eur tam a späť Bratislava, Burgas a späť, teda je veľmi výhodná cena momentálne, takže týmto vás nabádam, tých, ktorí váhate, že máte málo peniažkov alebo dôchodok a tak, že teraz je naozaj tá cena letenky veľmi výhodná. No, takže viac informácií k tomuto pobytovému semináru si môžete prečítať na stránke peterpolácek.sk. No, a hneď pri tomto seminári by som ešte rada spomenula jednu akciu. Peter Poláček mal teraz v sobotu 5. apríla, 5. dubna vo Veľkom Bieli seminár, ktorý zorganizoval Peter Socha. A tento seminár mal dosť nečakanú dohru. Ináč teda témami seminára boli energie, počiatky nášho bytia, štruktúra projektu Zem, vedomia a ľudské telo, partnerské vzťahy a aj kopu iných tém. A bolo tam aj kopu zaujímavých otázok na seminári položené. No ale teda
ešte raz sa vrátim k tomu, že o tomto seminári by sme ani neboli v podstate nejako v tejto relácii hovorili, ale rozhodli sme sa, že kvôli tej dohre, ktorá bola po tom seminári, že sa k tomu vrátime v dnešnej relácii. Takže Peter, mohol by si nám trošinku niečo povedať o tom seminári, prípadne teda o tej dohre po seminári? No môžem, ten seminár bol mimoriadne dôležitý. Prečo? K tomu sa dostanem v tom, čo budem rozprávať, že prečo bol ten seminár dôležitý, prečo musel byť. A tá dohra bola veľmi zaujímavá z toho titulu, že prišlo tam k totálnemu rozdeleniu ľudí. Mať a byť. Budem to špecifikovať. Ale dohra spočívala v tom, že Peter Socha, nečakane úplne ako organizátor, hneď na druhý deň ráno spustil diskreditačnú kampaň voči mojej osobe, na čo som vôbec nechcel reagovať, lebo hovorím však, keď sa niečo nevíri, samo to zanikne. Lenže v nedeľu prišlo prvé video, večer druhé video, stále sa to dalo prežuť, ale to tretie video, pondelok, čo prišlo, tak to už bol akože fakt ako totálny krok cez čiaru z jedného dôvodu. Lebo Peter Socha, ako bolo jasné, že robil v prospech niekoho rozkladné opatrenia voči pobytovému semináru v Bulharsku. A to som už ticho nemohol zostať. Preto som na mojej stránke peterpolacek.sk si nájdete aj podrobnejšiu informáciu, ktorá je pri tom článku s informáciami o seminári v Burgase, či v Primorsku. A v podstate, čo spravil? Povedal tam jednu vetu, že pani Dana, ktorá to organizuje, ten seminár organizovať nebude. Čiže vyvolal dojem, že ešte súčasne klamal, že som od nej pýtal peniaze. Tak ja som urobil okamžité opatrenie, jak som to vypočul, hneď som volal pani Dane, všetko v poriadku, nič tam neprebehlo, čiže Peter Socha sa zameral na účastníkov seminára, na tých, čo ho sledujú, v podstate, aby vyvolal dojem, lebo na to seminári bolo viacero ľudí, čo sa pýtali na seminári vo Veľkom Bieli, čo sa pýtali na to Bulharsko, takže pokúsil sa vyvolať dojem, že seminár sa nebude konať v Bulharsku. A to, ako hovorím, to už je krok cez čiaru. No a hovorím, toto už nie. V tomto kontexte má aj úplný iný význam tá diskreditácia mojej osoby, čo rozbehol. Hej, že sa točil o peniazoch, aký som ja, v podstate, že som parazit, že som z ľudí tam vyciciaval energiu a samé som mariny s prepáčením, že to musím tak povedať. A len pre informovanosť, v podstate, ja som ten seminár začal neštandardne, lebo som pustil jedno video s deťmi, obyčajné deti, ktoré som predčasom sa im venoval alebo podielal som sa na takom projekte, ktoré v podstate so zakrytými očami vedeli identifikovať farby loptičiek a robili to fakt ako perfektne, a boli to obyčajné deti, žiadne indigové deti. Ja som poukázal na to, že každý má takéto schopnosti za určitých podmienok a urobil som ešte ďalšie opatrenie, aby tí, čo tam boli a mali možnosť viac vnímať všetko, čo sa tam deje, aj kto má nejaké schopnosti, aby ich tam mohol rozvíjať, tak som sprístupnil všetku svoju v podstate energiu, či energetický systém vedomia, energetický systém tela. Každý sa by v ňom mohol prehrabávať, ak mal niekto tú schopnosť, mne to akože nedokáže uškodiť. A v podstate, kto urobil prijatie, si aj niečo odniesol odtiaľ, čiže nejakú energiu. Naši priatelia reagovali potom tak, že keď sme volali s tou našou kamarátkou, že keď prišli domov, že boli po seminári, že boli tak nabudení, že dostali energiu, že do druhej v noci boli ešte hore. A takže každý si mohol, kto urobil prijatie, urobiť v podstate niečo odtiaľ odniesť, s tým, že som povedal, že kto chce, môže toto prijať, že byť účastný toho veľkého množstva energie, čo je k dispozícii, a tak sa pozerá na seminár. Čiže Peter Socha to otočil úplne opačne, že ja som vyžadoval od ľudí nejaký súhlas,
a že keď je súhlas, že on na nič súhlas nedáva, že to sa berie energia a hovorím opakovane viackrát, že som parazit. Takže koho to zaujíma, nech si to pozrie, nech si to prečíta. A na stránke peterpolácek.sk, ale upozorňujem, že seminár v Primorsku sa konať bude. Bude sa konať. A diskreditačná kampaň voči mojej osobe je nefunkčná. Čiže Peter Socha, tí ľudia, čo za ním stáli, ktorí toto spustili, lebo on sa priznal v 3. videu, že to urobil zámerne. To plánoval od začiatku. Takže diskreditačná kampaň nefunkčná. Rozkladné opatrenia voči pobytovému semináru v Bulharsku sú neúčinné. Takže kľudne sa prihlasujte, všetko ide tak a kto chce, nech si to pozrie a ideme ďalej. Ešte ja by som povedala, že bolo zaujímavé to, že ako ten seminár vlastne vznikol. Že vznikol tým, že Peter Socha, ktorého Peter Poláček dovtedy v podstate vôbec nepoznal, sa sám prihlásil, že ho veľmi zaujali informácie, ktoré Peter Poláček na Infovojne, a že by s ním chcel urobiť seminár a urobil zo pár videí, že aká je Peter Poláček skratka k rôznym vedomostiam, poznatkom a teda v podstate nejaké také, ako ho veľmi v podstate vyzdvihoval, a odrazu prišlo po seminári, alebo už počas seminára k veľkému zlomu. Takže nechceme vás týmto teraz zaťažovať, hovorím, kto má záujem, si môže prečítať, ale nebolo to, ten seminár nebola iniciatíva Petra Poláčka. Ešte jeden postreh. Ako si povedal Janka správne, on ma kontaktoval po prvom vysielaní na Infovojne na konci februára 25-26 dní, jak tak to bolo. A to stretnutie bolo 9.3. s ním. A podnetom bola tá Infovojna. Čo som ja na Infovojne v tomto vysielaní rozprával? Hovoril som o konceptuálnej moci, hovoril som, ako prišli o tú svoju moc vplývať a ovplyvňovať ľudí z tých duchovných úrovní, kde fungovala umelá inteligencia, a opisoval som je štruktúra, ako funguje, čiže v podstate hovorí sa, že trafená husť zagága, čiže vyzerá to tak, ako on to teraz v podstate dáva do toho svetla, ako keby to bola reakcia konceptuálnej moci. Mne to akože tak pripadá. V podstate nejaká reakcia bola okamžite. Potom na druhý deň išiel do Čiech 10. a zrazu sa ocitol vo väzbe. Hej? V Čechách vydávateľ bol na ňom medzinárodný zatýkač za nejaké somariny. A sám o tom hovorí, že ho verbovala konceptuálna moc, že ho chceli k tomu prinútiť. A druhá vec je, že keď ho pustili, hneď v ten deň, ako pustili, sa mi ozval. Čo mal, ja neviem, 10 či koľko tam bol, alebo 12, už neviem, tak mne to pripadlo absolútne neprimerané, že taký extrémny záujem prikladá mne. A hneď na druhý deň aj prišiel, sme sa stretli. Čiže a ten seminár zorganizoval veľmi rýchlo. Ako hovorím, veľmi neštandardné akože veci. No a dobre, že prečo som do toho šiel? No, lebo celý čas mi vedenie hovorilo, neskúmaj ho. Hovorím, to, že arogantne vystupuje, nechaj to tak. Seminár je dôležité, aby bol. Čiže ja som to neskúmal tak, ako som mal vedenie. Lebo bolo dôležité, aby sa ten seminár uskutočnil. A hovorím, trošku za chvíľku poviem prečo. Dobre, no a v súvislosti ešte s týmto seminárom by som si dovolila prečítať dve reakcie. Prišlo nám ich viac, ale dve som vybrala, že prečítam. Tak poslucháčka Evka nám napísala: Už dlho sa čistí všetko zlo, ešte dlho to potrvá, ale verím v dobro. Všetko je o ľuďoch. Vidím a vnímam tú zmenu. A nejaký umachrovaný socha ma od ničoho neodradí. Ja mám svoj rozum a viem, že všetci, čo chcú ísť na seminár, to vnímajú presne tak, ako ja. Ďakujeme pani Evke za krásne slova. Ďalší príspevok prišiel od pani Miroslavy. Dobrý večer, Janka a Péter.
Teším sa na večerný pořad, tentokrát to stihnú naživo a ráda bych pridala jen svůj malý postreh k pánu Sochovi, ktorý organizoval poslední seminár. Pokud to nebyl plánovaný rozvrat, vše by tomu nasvědčovalo. Vysílání z auta, kšiltovka, tak bych doporučovala pánu Sochovi i ostatním, aby si přečetli knihy od Petra a teprve potom vynášeli rozsudky, co a kdo a kolik si má brát za peníze. Mimochodem, celá alternatíva je založená na dobrovoľných príspevcích. Postreh číslo 2. Pomáhat lidem je brát jim jejich moc. Takže pokud argumentují slovy, že já lidem poskytuji nezištnou a opravdovou pomoc, tak nic v tomto světě nevyřeším, pouze lidi oslabují. Postřeh číslo 3. Peter Poláček nabízí v knihách a pořadech spoustu nových vědomostí a znalostí v zátvorke věry. A já osobně se tím statečně prokousávám již rok a půl a stále více žasnu, když se rozhlédnu kolem sebe, co vše je tu jinak, než jsem dosud vnímala. Myslím, že stojí za to Petra poslouchat a číst a získávat nové poznatky a ne to rovnou po 14 dnech zabalit, že něco nesedí s mým světonázorem. Já tomu osobně říkám, že ten člověk dělá jírku. To znamená, že zazdí každý nový s ním neladící poznatek. To je vše a přeji krásny večer. Miroslava. Pani Mirke, veľmi pekne ďakujeme za túto reakciu. Ďakujeme, Mirka, a tešíme sa, že nás tam pri Verovne počúvaš. No, takže Peter, tak čo nás dnes čaká, alebo vlastne ešte, ja by som ešte prečítala nejaké otázky. 2 otázky máme od poslucháčov. Môžeme začať tými otázkami? Súhlasíš? Ak sa týka partnerských vzťahov, tak až potom. Partnerských vzťahov? No, prvá vôbec nie a druhá možno tak trošku nepriamo. No skús, uvidíme. Takže poslucháč Jindřich nám napísal: Dobrý den, měl bych zase dotaz. Jak dlouho bude stvořitel ještě tolerovat meteoterorismus, než zasáhne? Nebo je mu naprosto fuk, že tí svine s tím likvidují veškerou biodiverzitu na planete? O našem zdraví ani nemluvím. Předem dík za odpověď. Aj my ďakujeme pánovi Jindřichovi za otázku. No teraz myslím si, že je to dosť aktuálna téma, toto počasie, že čo sa tu deje, že 20 stupňové rozdiely v teplotách plus minus, skáče toho hore, dole a tak. Je toto normálne, Peter, takéto počas, takéto vývoj? Ešte daj tú druhú, aby som vedel, že čo je. Druhú otázku? No, aby som vedel, že... Tá s týmto vôbec nesúvisí. Dobre, takže je to prvá časť akože tohto vysielania, ktoré sa chcem venovať a súvisí s procesmi, ktoré sa dejú, aj s tým, prečo bol ten seminár. A ja som totiž na tom seminári vo Veľkom Bieli vysvetľoval, budem to vysvetľovať veľmi podrobne, aj v Bulharsku, aká je štruktúra bytia, aký bol počiatok, v podstate ako sa tá štruktúra vyvinula, že táto naša Zem bol projekt, ako bol rozvrstvený, čo všetko znamenal, ako sa vyvíjal. A s tým súvisí potom proces, ktorý môžem opísať, že ten v podstate v roku 2016 sa začal proces, sa odštartoval v podstate proces, ktorý viedol k integrácii celej štruktúry bytia, k preklopeniu modelu na konci, lebo tento projekt Zem aj celá štruktúra bytia bol model, a preklopeniu a k pripraveniu novej štruktúry bytia, už nie ako modelu, ale plnohodnotnému systému s veľkým množstvom energií, čiže už reálny projekt. A
podstata tam bola akože veľmi zaujímavá, že ako sme sa my dostali k tomuto stavu súčasnému ako našej zeme. Čiže ja odpoviem na otázku pána Jindřicha, ale skôr na záver trošku vysvetlím niektoré veci, aby bolo jasné, že o čo tu ide. Že to není len, že to je len taký malý kúsok skladačky. Že aby ľudia vedeli, že tento svet bol iný. Najskôr, keď bola vytvorená Zem má ten náš svet, čo my vidíme, hovoríme, že je náš svet. Poznáme pojem podsvetie. Čiže pod týmto svetom bolo veľa ďalších svetov, čiže úrovní, šufličkov, vrstiev, ako si to vieme predstaviť. A bolo to akože veľmi, v podstate je to veľmi zložité, ako je to teraz, alebo ako to bolo teraz. Čiže tie svety všetky predstavujú, že sú pod svetom, čiže podsvetie. Hej? Čiže podsvetie nie je záhrobie. Podsvetie je zázemie, ďalšie vrsty, ktoré boli za tým svetom, ktorý my poznáme. Niekto to môže nazývať duchovné vrstvy. A ten náš svet, presnejšie pomenované sa volá, že akože zvyknem volať, že fyzický hmotný svet, ale ja by som ho skôr nazval svet fyzickej práce. Lebo všetko sa tu tvorí prácou. No a prečo to tak je? Pôvodne od počiatku, ktorý bol tohto projektu, čiže táto zem vznikla pred 54 000 rokmi a pred 18 000 rokmi prišlo k veľkej zmene. Zem bola navrhnutá ako 7-úrovňová stvoriteľom, alebo 7-vrstvová, pričom v prevádzke bolo iba 6 vrstiev, tá 7, tá naša terajšia, bola vypnutá. Nebola aktívna. Všetko prebiehalo v 6. úrovni, v 6. vrstve, ktorú my voláme v súčasnosti éterická. Čo znamená éterická? Éter, prána sú vyjadrené, sú názvy pre statické a dynamické energie, či pre energie. Čiže táto vrstva bola o energiách, čiže bola o práci s energiami. Všetko sa riešilo jednoducho, čiže život sa prežíval na tejto úrovni. Potom bola astrálna, hej? Astrálna znamená, že hviezdna, čiže tam boli nejaké parametre, ktoré slúžili na to, aby vedomie človeka mohlo ísť mimo do ďalších vrstiev mentálnych, do ďalších vrstiev, ktoré boli v štruktúre bytia. Toto, ako sa to dialo, zase budem podrobne na seminári v Bulharsku hovoriť. Koho to zaujíma, sú to extrémne zaujímavé veci, ktoré sa nikde nenajdu. Ja by som sa chcela spýtať, Peter, k tomu éteru, čo hovoríš, lebo niekedy som už počula v nejakých textoch, čítala teda, alebo vo videách počula, že éter bol niekedy súčasťou Mendelejovej tabulky a že to bol prvok. Ty hovoríš, že éter je v podstate prána, že je to energia. Áno, že prvok, tak to je čistý nezmysel, lebo to je podstata bytia, celej štruktúry bytia, energie. Statické, dynamické. Plánuje sa k ním dostať, tak uvidíme, či sa k tomu dostaneme, že uvidíme, koľko otázok mi budeš klásť, vieš? Áno, ale ja ťa musím zastavovať, aj otázky ti klásť. Ja som za. Z úcty k poslucháčom, pretože ty si turbo a máš veľké obrátky a myslím, že mnohí by sme to nestačili vnímať, keby som ťa občas neprerušovala, nezastavovala. No, ja som schopný dnes nahodiť veľmi vysoké obrátky. Takže nie, zatiaľ ešte nenahádzuj také. Ber to, že to chceme pochopiť, takže poď pomalšie. A ešte som sa chcela spýtať, keď si hovoril, že táto zem mala 6 vrstiev niekedy ešte dávno a potom, keď to prevzal Boh, tak mala 7 vrstiev. Povedal si, že tá 7 na počiatku, v tých počiatočných rokoch nebola využitá. A prečo stvoriteľ stvoril 7 vrstvu, čo už tušil, čo sa stane, že prečo stvoril 7 vrstvu zeme, ktorá nebola využitá? No, Boh to prezal v podstate skôr. On sem prišiel ako osadník pred 47 600-700 rokmi. A pred 27 000 rokmi už mal všetko pod kontrolou, čiže mal pod kontrolou celú konceptuálnu moc obidve centra. Čiže mal
už on bol inkarnovaný a všetci správcovia boli jeho ľudia. Hej? Už to bol on. A už tedy bol systém mať, dominoval a v podstate všetci sa odklonili od stvoriteľa, od práva stvoriteľa. A problém nastal v tom spôsobe, že ako ľudia fungovali. Keď celý systém bol nastavený na byť, hej? Že som pred druhou nechávam sa viesť, som vedený, čo je princíp ty si, keď niekto ma vedie, tak ja preberám všetko od neho. A čiže ako to fungovalo? Fungovalo to tak, že človeka odlišuje od zvierat jedna jediná vec, podstatná, že má predstavy. Predstavujú to, čo v rozprávkach sa opisuje mŕtva voda. Predstavy používam na tvorenie, na prácu, keď niečo chcem vytvoriť, v podstate na tvorenie, na poznávanie. A vtedy to fungovalo tak, že bolo systém, vlastne množstvo energie, ktoré bolo k dispozícii, bol iný. Tela boli iné, ako ľudské. Prostredie bolo iné. A umožňovalo priame fungovanie medzi telom a vedomím. A vedomie v podstate vedomie vytváralo predstavy. Telo ich naplňalo. Čiže bolo tam prepojenie. Čiže vedomie priamo kontrolovalo telo. Priamo ovládalo, ako bude konať, čo urobiť. Čiže bola predstava a z predstavy nasledovalo hneď konanie. A znamenalo to tak napríklad, ja mám kamarátku v Austrálii. Hej? Príklad v Sydney. Hej? Na nejakej ulici. A kebyže žijem vtedy, tak si jednoducho vyvolám predstavu, že tam chcem ísť. A v okamihu sa tam prenesiem. Lebo je to vec energií, že prenesiem informáciu v tých energiách na iné miesto. Čiže mám predstavu a hneď ju realizujem. Mám špinavé oblečenie, predstavím si, že je čisté a vyčistené. Toto umožňovalo to prostredie toho sveta a stavba tela, v podstate energetická stavba tela. A takto to fungovalo, lenže áno. A mohlo sa to, že aj mám predstavu, ja neviem, že chcem mať nejaké pekné bývanie, alebo čo, aj takéto veci sa dali zrealizovať? Všetko, žiadne technológie neboli. Predstavy? Čo nebolo? Neboli žiadne technológie. Aha. To nebola technologická spoločnosť. Neriešili sa veci prácou. To bol raj. To je ten raj, čo je opisovaný v knihe Genesis, a preto my sa voláme štúdio raj, lebo my sa k tomu stavu chceme vrátiť. Áno. A chceme zmeniť realitu, hej? Nie marketing robiť, jak niekto iný. Takže no a takto všetko fungovalo. Lenže, keď do tohto prišiel systém mať, to znamená, že som chcel brať druhým, hej? Aby som niečo mal na úkor iných, tak ja vysvetlím podstatu aj tej energie, ale je tam jedna vec, ktorá, nejdem to teraz vysvetľovať, keď nám zostane čas a dostaneme sa k tým energiám, tak to vysvetlím detailne. Ale v podstate máme statickú a dynamickú energiu, len v skratke. A statická energia vytvára myšlienky, predstavy a dynamická ako informácia, dynamická tie informácie roznáša. Čiže keď vykonávam nejakú prácu alebo čokoľvek iné, tak ja prenášam v podstate odovzdáva statická energia to, čo vytvorí, odovzdáva tie dynamické energie a táto prenáša na nejakú inú statickú energiu, napríklad motiku, ktorá okopáva záhradu. A tá rýchlosť tejto výmeny, či koľkokrát sa napríklad za sekundu takáto výmena akože dokáže spraviť, tak to vyjadruje, to je frekvencia. A vieme, že veľmi extrémne vysoká frekvencia predstavuje gamma žiarenie. Čiže pri veľmi vysokej reakcii prichádza k štiepnej jadrovej reakcii. Čo to znamená? Že pri veľmi vysokej frekvencii, keď máme niečo, príklad nejaký predmet, hociaký, a dokážem zrýchliť veľmi rýchlo tú výmenu informácií, tak v určitom momente pri nejakom veľmi
veľmi veľkom prenose tých informácií, rýchlom, tak tá statická energia sa premení na dynamickú, sa rozbije, sa zmení na dynamickú a v podstate ten predmet zmizne, lebo on ju formuje, tá statická ten predmet formuje a v podstate uvoľní sa veľké množstvo energie, čo sa u nás čo u nás poznáme ako jadrovú reakciu pri nejakom jadrovom výbuchu. Hej? Áno? Máš otázku? Až som sa niečo chcela spýtať, ale teraz neviem, či mi tá myšlienka aj neušla. Keď si hovoril o tej frekvenciách, že zvyšujú sa frekvencie pri rýchlejšej výmene informácií medzi statickou a dynamickou energiou, že či si to máme, môžeme predstaviť aj tak, vieš, ako sa hovorí v ezoterických kruhoch, že stále sa zvyšujú naše vibrácie, až sa z nás stanú akoby svetelné bytosti, že tak rýchlo budeme vibrovať, že až sa dostaneme k tvorbe svetla. A ešte to, možno by som to aj spojila s otázkou, že keď vidíme vyobrazenie svätých niekde, tak okolo to boli akože tí, nie len teda možno aj mučeníci a takí, čo mali ťažký život, ale aj akoby mali by to byť aj nejakí ľudia, ako nejakí múdri, by som povedala, a že tí svetci mali svetožiaru okolo hlavy, že či to nie je nejaké vyobrazenie vyšších vibrácií. Toto nie, to je obyčajné prúdenie dynamickej energii ako v biopole, ktoré v podstate pri fyzickom tele biopole je aura. Čiže to je zobrazené toto. Ale to, čo si povedal, si ma priviedol na jednu myšlienku, lebo prečo toto hovorím? Lebo chcem povedať, čo sa stalo pred tými 18 000 rokmi. A čiže v podstate, keď zobereme, že keď si zoberme, že všetko sa dialo prejavením vôle vtedy, že mal som predstavu a zrealizoval som mu. A teraz, keď ľudia chceli mať a brať druhým a už bola konceptuálna moc, Boh to chcel zničiť všetko, on to nevedel poriadne kontrolovať, to bolo nad jeho síly. Čiže jeho záujem to bol v podstate celé mať je samozničujúce a Boh nemal nejaký veľký záujem, aby to pokračovalo a podporoval to všetko. Čiže čo sa stalo, keď ľudia majú moc, majú mať a majú moc pracovať s energiou, kde nepoužijú na prenesenie, ale na ničenie. Čiže dokážu vyvolať predstavou štiepnú jadrovú reakciu. Príklad z toho svojho kamaráta, nejakého alebo nepriateľa, zmenia na rozštiepia ho. Hej? Energia, čo otvorí. Strom, hociaký predmet, dokázali v podstate uvoľniť z neho to veľké množstvo energie. Čiže dokázali takýmto systémom pracovať a bez myhnutia oka po také zničujúce systémy a možnosti boli nepredstaviteľné. No a v podstate pred tými 18 000 rokmi prišlo k zničeniu toho sveta. Práve vďaka tejto práce s energiou a tým štiepným reakciám. Že ten svet sa zničil etericky, možnosť žiť v ňom sa zničila a všetci inkarnovaní ľudia zahynuli, zomreli. Preto stvoriteľ o tom dopredu vedel, že ten systém mať vlastne princíp voľby vytvoril Boh, nie stvoriteľ. Stvoriteľ vytvoril vždy jednu cestu. Boh vytvoril tú alternatívu, že nenechá sa viesť, že nebude počúvať, bude robiť podľa seba a z toho vznikol systém, že v podstate mať, hej, všetko pre seba, ja viem, čo je dobré, to, čo poznáme okolo seba. No a v takomto prostredí, s takýmito možnosťami pracovať s energiou, tak tento svet, kebyže sú také možnosti, už neexistuje niekoľko tisíc rokov. Hovorím to pri oveľa nižšej intenzite systému mať, skolabovalo všetko, zničilo sa. No a preto, keďže sa to predvídalo dopredu, preto stvoriteľ pripravil 7. úroveň, ktorá sa automaticky tým zničením toho sveta reálno zapla a ten eterický svet zostal v takej podobe ako svet vedomý, tak ako ho my poznáme dnes. Že plnil určitú funkciu a život sa preniesol do 7. úrovne, ktorá však bola oveľa zložitejšia. Ja ako nejdem do detailu teraz, lebo to je aj ťažké pre mnohých na predstavivosť,
ale poviem tak napríklad, že ten pôvodný svet, 6., ten eterický, mal, ako keď si predstavíme, akoby jeden šuflík, že bol, hej? Každá tá vrstva mala 100%, či povedzme si, že hodnotu energie 300, ktorá bola na to použitá. A on mal 3 šuflíky. Jeden ten šuflík v tej vrstve bol ten svet, v ktorom sa žilo. Tá 7. vrstva už nemala jednu vrstvu šuflíkov, ale 10 vrstiev šuflíkov a v každej ich bolo 5. Namiesto 3 šuflíkov 50. Čiže energia jedného šuflíka zo 100 klesla na 6. Čiže energia sveta, kde sa pracovalo eterického sveta, kde sa pracovalo s energiami, akoby tá kvalita bola 100, ale kvalita nášho sveta už je iba 6. A keď si hovoril, Peter, že v tej eterickej úrovni si máme predstaviť, ako by tam boli 3 šuflíky, ale náš svet bol v jednom šuflíku. A čo bolo v ďalších 2 šuflíkoch? Ja by som toto nechal, to je nakreslenie. Ja som to v podstate hovoril na tom seminári v sobotu, ale toto je len pre inšpiráciu, že ako do detailu to bolo premyslené, ako do detailu aj to poznanie mám a že toto všetko chcem dať ľuďom na seminári v Bulharsku. Lebo to je komplikovaná záležitosť, ja to mám všetko rozkreslené, čiže ja to viem vysvetliť presne detailne, ale teraz som chcel poukázať na inú vec, že presne na to, aby sme sa dostali k tej odpovedi to pána Jindřicha a že si teraz zoberme, že tento svet už bol navrhnutý tak, preto toľko toho veľa tých šuflíkov, aby to Boh tak ľahko neovládol, lebo on musel na všetko použiť veľké množstvo energie, aby všetko mohol dostať pod kontrolu a trvalo mu to strašne dlho, aj tak sa mu to nepodarilo úplne. Bohu, áno, to je prvá vec. A druhá vec, aby ľudia nemohli pracovať s energiou. Aby neprišlo k ďalšiemu zničeniu. A to je vyhnanie z raja. Budete v pote práce, budete dorábať chlieb. Ženy budú v bolesti rodiť. Čiže z raja sa stal svet, z raja, kde sa pracovalo, z predstavy sa stal skutok rovno, konkrétne konanie, konkrétne dielo, sa stal svet, kde to dielo bolo treba vytvoriť prácou. A ten medzičlánok bola. Všetko sa zmenilo. Predstavy, potom boli skúsenosti, programy a nakoniec reflexy. Dostanem sa k tomu, ale teraz. Čiže v podstate oveľa komplikovanejší systém, ten svet, ako ho poznáme my, kde všetko musíme dosiahnuť prácou. Prácu nám uľahčujú technológie. Čiže v tomto svete sa dá práca uľahčiť iba technológiami. Nedá sa uľahčiť, tak, jak si to ľudia predstavujú, a jak je to vo filmoch, všelijakých, že mimoriadne schopnosti a tak. Tie schopnosti boli, ale schopnosti vedomia, niečo vidieť, aj schopnosti tela, nejaké boli, ale nie to, čo bolo predtým. Schopnosť premiestniť sa, schopnosť vytvoriť čokoľvek len predstavou. Lebo to bola priama práca s tou energiou, statickou a dynamickou. Takže tým pádom zanikla aj možnosť vytvoriť ako zbraňové systémy na báze štiepnej reakcie. To, čo poznáme jadrové zbrane, oni nefungujú. Oni fungovali iba vtedy, keď z tej ďalšej úrovni, čo sú v pozadí, to bolo umožnené, aktivované v podstate nie zo Zeme, mimo na požiadanie nejakou to umelou inteligenciou tých systémov, čo tam bolo schovaný, o ktorom zase budem hovoriť na seminári. Čiže nech akákoľvek jadrová zbraň bola tu a je tu, ona nie je použiteľná, pokiaľ tá konceptuálna moc neurobila nejaké špeciálne zadanie a nebola aktivovaná akoby zvonku, mimo tohto sveta. A táto možnosť už neexistuje. Toto bolo zabranené. A teda keď vybuchli atomové zbrane na konci druhej svetovej vojny, tak v 45. tak tie zbrane boli aktivované alebo nejako umožnené použitie bolo z inej úrovne, nie z tohto sveta? Áno, ona bola tá štiepná reakcia bola vyvolaná zvonku. Nepoznám, ako to funguje v jadrových elektrárniach, tam je to nejako inak.
im toto isté, ale pri tých zbraňových systémoch prichádza k tej reakcii, ktorým bol zničený ten prvý svet. Len v malom rozsahu. Čiže preto to nikto to netrúfol si použiť a preto to bolo používané občas, veď boli použité aj na konci, či na začiatku 1815, na začiatku 19. storočia v Rusku. Takisto boli použité takéto zbranie. A kto to teda aktivoval? No mimo, to bola zo štruktúry toho boha to bolo aktivované. A keď hovoríš, že na základe tejto atomových reakcií alebo atomovou energiou bol zničený ten prvý svet, teda to bol ten pôvodný, ten ešte dokonalý raj. Ten raj, no ale ktorý sa postupne, keď to preberal Boh, začal meniť, teda, že už to prestával byť raj. No a vtedy tá atomová energia, ktorá bola použitá na zničenie toho sveta, bola takisto ako v 45. bola vo forme nejakých bomb, alebo to ľudia vyprodukovali? Nebolo treba vtedy. Nebolo treba technológiu. Čiže ľudia dokázali tú atomovú energiu vyprodukovať zo seba. Predstavou, že zrýchlili tú frekvenciu výmeny tých informácií medzi statickou a dynamickou energiou a čokoľvek dokázali na to zmeniť. Lebo všetko je tvorené zo statickou a dynamickou energiou. Strom mohli zmeniť, hocičo dom, hocičo človeka, hocičo, úplne hocičo. Hocičo. A to teda bolo treba naozaj veľmi vysoký stupeň zodpovednosti, vyspelosti, aby keď sa dalo tvoriť predstavou, že aby človek naozaj tvoril len to dobré. No, keď si predstavím, že teraz by sme mali tie schopnosti tvoriť predstavami, myšlienkami, no tak neviem ani, čo mám na to povedať. No tento svet by asi veľmi rýchlo skončil. Už dávno by nebol a nemali by sme určite problém ani s covidom, ani so slintačkou, skrývačkou. Skrývačkou, hej? Áno, takže vlastne čo? Bolo to dobré opatrenie Boha, alebo zlé, že nám zobral možnosť tvoriť predstavami? Nebol Boh, to bol stvoriteľ. To pripravil stvoriteľ, tú 7. vrstvu pripravil stvoriteľ. Len Boh si tam niektoré veci, on bol správca a ako správca mohol tam niektoré veci upravať a meniť, keď sa to aktivovalo. Čiže to bolo dielo stvoriteľa, Boh na to nemal, aby takéto spravil. Aha, čiže stvoriteľ nám to preventívne zobral, lebo... Pripravil, hej, a sa to aktivovalo zničením toho 6. sveta. To, čo urobil Boh. Čiže Boh to aktivoval tým, že priviedol ten svet k zničeniu. To bola jeho zodpovednosť. Áno. Takže takto to bolo. No a potom, čiže toto je tá podstata. A teraz, aby sme sa dostali k tej odpovede na tú Jindřichovú otázku. Čiže už teraz som spomenul, že keď si predstavíme, že že bolo 6 vrstiev, hej, potom bola táto 7, tam bolo 50 tých priečinkov. V podstate bola štruktúra bytia, bolo 6 dimenzií, naša bola 6. Čiže všetko to bolo treba zintegrovať, v určitom momente pospájať a ten integračný proces sa začal v 2016 roku. Ale niečo máš k tomu? Keď používaš termíny, že vrstvy, dimenzie a tak, určite predpokladám, že veľa poslucháčov vôbec nevie, ako sa má k tomu postaviť, čo sú vrstvy, čo sú dimenzie, že chcem sa ťa spýtať, či sa to dá takto vysvetliť v takomto audio zázname, alebo na to treba kreslenie, keď teda operuješ týmito pojmami vrstvy, dimenzie, alebo teda majú sa poslucháči cez to preniesť, že jednoducho je to týmto spôsobom nevysvetliteľné, že dá sa to vysvetliť len pri kreslení. Dá sa to vysvetliť jednoducho, ale celá pointa, ako to fungovalo, že čo tam bolo, tak to je už zložité, ale dimenzia je priestor. Vrstvy sú nejaké, povedzme to, šuflíky, alebo vrstvy dimenzie. Hej? Dimenzie nejakej časti. A v tých vrstvách môžu byť šuflíky. Hej? Mohlo to byť rozčlenené ďalej. Čiže takto to bolo všetko spravené. Čiže to bol priestor členený na menšie priestory. A ten veľký priestor je dimenzia. Áno, a tie boli paralelných, bolo 6. A v dimenziách sú nejaké vrstvy. Áno. A naša Zem prechádzala rôznymi dimenziami? Nie. Tá bola v 6. dimenzii a pôvodne v tej 6. dimenzii bol projekt Zem, hej,
ktorý mal 7 vrstiev, jedna bola vypnutá, 6 bolo zapnutých. 7 sa zapla po zničení, po nemožnosti prežívať život v tej 6. a každá z tých 6 mala 3 šuflíky. Hej? Čiže mali sme 3 rady šuflíkov, akoby rozčlenené priestory na 6 radov, čiže 6 radov šuflíkov a v každom rade boli 3 šuflíky. Čiže v podstate každá vrstva bola rozdelená na 3 priestory. Čiže projekt Zem bol rozdelený na 6 priestorov, z ktorých každý bol rozdelený na ďalšie 3. 7 bola rozdelená na 50 šuflíkov v 10 vrstvách. Len neriešme detaily. Áno, milé posluchačky a milí posluchači, toto si asi potom, keď budete počúvať z archívu a pustíte, hádam 5-krát si to vráťte a možno niečo z toho zachytíte, poskladáte si to. Lebo to treba mať predstavivosť. Ako to vlastne bolo, áno, je to, nikto nás toto neučil, že sú to naozaj informácie, ktoré sú nové, ktoré získavaš takéto cenné poznanie, ale je teda pre nás veľmi, veľmi náročné, Takže treba veľkú vytrvalosť a veľkú snahu naozaj to pochopiť, to, čo hovoríš. No, veď ono to není náročné na pochopenie, len je to náročné na predstavivosť. A keď sa iba rozpráva, tak keď niekto to počúva, tak mu odporúčam si to nakresliť. Sám, že nakreslil si kľudne komodu, hej, nádám vrstvy, 6 radov šuflíkov, či 7 radov šuflíkov, jeden neaktívny, 7, 6 radov šuflíkov nakreslí, do každého radu komody, do každého radu tých šuflíkov v komode dá 3 šuflíky a to má vybavené, potom má 7. No čiže to, jak som to hovoril. No, toto myslím si, že si dokáže takmer každý predstaviť nejakú komodu so šuflíčkami a tak, len vieš potom to priradiť, to kreslenie mu v tom nepomôže, že čo má do ktorého šuflíčka vložiť, kde bola naša Zem, kde bolo čo, kde bola taká vrstva, onaká, čo sa kde dialo, ako, vieš, toto je ten problém. No a to si poviem už potom, ale kebyže napríklad máme tú komodu, obraz tej komody, tak, a máme tie šufličky a v tom 7. máme tých 10 radov šuflíkov, po 5 v každom rade šuflíkov, či 50. A si predstavíme, že komodu máme, tak v tom pravom hornom rohu je tento svet. V pravom hornom rohu, no ale samozrejme, že každého z nás zaujíma, a čo bolo vo všetkých ostatných šuflíčkoch. To už nemám šancu. To sa nedá. To sa nedá. To v žiadnom prípade, to sa nedá takto vysvetliť. To vôbec v žiadnom prípade to nikto ani nechce. To by bol problém vysvetliť, aj kebyže prezentácie robím, to by som sa narobil týždeň na takej prezentácii, aj tak by to bol problém vysvetliť. To treba kresliť, tak ako som to kreslil na tom seminári v sobotu a ešte podrobnejšie to viem robiť na tom seminári v tom Bulharsku. Čiže koho to naozaj zaujíma, nikde sa to nedočíta. Toto nemám ani v knihe žiadnej. Tú informáciu som nemal takto kompletnú. Čiže kto to chce naozaj vedieť, tam. Ale teraz to už tak nie je. To je to, že prebiehal ten integračný proces a v podstate, keď si všetko predstavíme, všetky tie šuflíky, všetko, ešte aj to, čo bolo mimo tej dimenzie, všetko je zintegrované. Všetko je už zintegrované do jedného priestoru. A včera práve sa dokončil posledný integračný proces. Tie procesy sa začali v 2016. Posledný integračný proces predstavuje to, že tento náš svet, ten šuflík, kde sú tieto fyzické tela, všetko ostatné, kde boli vedomia a všetko zaintegrované. Čiže tento náš svet sa dokončil proces integrácie včera o polnoci, či je dnes od 00 8.4. sme v podstate celá energetická štruktúra, celé bytie je zintegrovaná. A prečo bol dôležitý ten seminár? 5. Bolo 5, 6, 7. 3 dní bolo preto, aby prišlo, lebo na každej tej vrstve, v každom šufličku sa robil audit vždy. Tam boli vedomia, rôzne, akože veci tam boli, sa robil audit vedomí. To, čo sa vyjadruje posledný súd. Rozdelenie na tých, čo sú mať a čo sú byť. A tento audit sa robil aj počas týchto 3 dní na telá, tie nie fyzicky hmotné, telá, ktoré sú schopné pracovať, a žijú na Zemi, tak sa robil audit na nich, či niekto, kto má srdce, či kto má tú ešte nejakú energiu byť
a kto je iba mať, hej, prázdna nádoba. Čiže robila sa selekcia, to, čo je opísané podobenstvo o rozsievačovi, že prišiel, v podstate bol majiteľ, hej, pôdy a jeho robotníci mu zasiali obilie a prišiel nejakého nepriateľa a zasial mu tam kúkol do toho obilia, čiže burinu. A keď to začalo vyrastať, tak prišli za ním tí robotníci, že či to majú vytrhať ten kúkol. A on im hovorí, nie, nechajte to tam, nech to rastie spolu s tým obilím, na konci pri žatve sa to vytriedí. A presne toto bolo teraz. Teraz v tom poslednom segmente, poslednom šufličku ja som to už viackrát spomínal, ale to bolo, tá selekcia sa robila v tých iných šuflíkoch, v tých iných vrstvách. Preto všetko sa to robilo postupne a všetko sa zaintegrovalo potom a menilo. Ale to hovorím to na seminári detailne. Teraz, čo sa dialo tu? Čiže ten seminár musel byť preto, lebo tam boli dve kategórie ľudí. Takí, ktorí boli čisté mať a takí, čo tam prišli, čo majú záujem, ktorých bolo niečo zbiť. A bolo treba otestovať tých ľudí, lebo tak, ako sa píše v tej 25. kapitole Matúšovho evanjelia, ten príbeh o poslednom súde, kde sa pýta ten sudca, ten auditor, že bol som hladný a dali ste mi jesť, bol som smedný, dali ste mi piť, bol som nahý, zaudeli ste ma, bol som poväzený, navštívili ste ma. Jedna skupina, hej? Druhá skupina. Bol som hladný, nedali ste mi jesť, bol som smedný, nedali ste mi piť, bol som nahý, nezaudeli ste ma, bol som poväzený, neprišli ste ma navštíviť. Čiže hovorí, jedna skupina prijala o prijatí, že prijala, hej? Prijala bytie, hej? Druhá ho neprijala. Čiže neprijala to tými skutkami konkrétnymi, že niečo prijali, urobili alebo neurobili. A bolo treba nastaviť, v podstate akoby kalibrovať podnety na ľudí. Na tom seminári boli fakt všelijakí ľudia. A aj stvoriteľ je konceptuálna moc. A v podstate vedomie stvoriteľa je schopné takýto audit urobiť globálne veľmi rýchlo, ale bolo treba nakalibrovať. Čiže aké podnety, keď je k dispozícii energia, ktorú som tam ja vtedy dal k dispozícii, aké podnety, na akých ľudí budú fungovať a ako budú reagovať, keď tie podnety voči nim budú urobené. Čiže ako by sa urobil na tých ľudí, čo tam boli, zoznam tých reakcií, lebo ten príbeh o tom rozsievačovi, či o tom poslednom súde pokračuje takým spôsobom, a že tí súdení sa opýtajú, že a kedy sme ťa my videli hladného, nahého, hej, a vo väzení a smedného, že vždy, keď ste videli jedno z mojich, akože, neviem, maličky, ja už neviem, ako tam je, jedno z mojich, akože následov, jedného z ľudí, ktorí sú okolo vás a ste to neurobili, ste to mne neurobili. Čiže na tom, v podstate na tom seminári bol vytvorený zoznam akoby tých podnetov, ktoré boli vytvárané alebo vytvorené, pôsobené, alebo ktoré boli nasmerované tie situácie na tých ľudí po celej zemi, aby sa ukázali, akí sú. Čiže sprostredkovanie, nie priamo. Sprostredkovanie priamo. Nepriamo. A to sa dialo počas nedele a pondelka, včerajšieho dňa. Čiže aby sa mohlo pristúpiť k premene zeme, k zmene na tú novú štruktúru bytia, bolo treba robiť tento krok. Lebo to rozdelenie, čo je napísané, nepriniesol som pokoj, ale meč. V podstate na tom seminári, čo som spôsobil? Priniesol som meč. Jedni sú za, druhí proti. Socha a spol proti. Druhí, čo reagovali za. Hej? Rozdelenie, oddelenie kúkol od pšenice. Jedna štruktúra, telo, previazané s vedomím, tak ako to bolo kedysi. Že tam treba niečo doriešiť, ešte dočistiť, to je druhá vec. Telo prepojené s vedomím. Druhá skupina, čiže čokoláda, vedomie, má obal. Druhá skupina, iba telo, čisté mať, toto je byť, telo prepojené s vedomím. Druhá skupina, čisté mať, démon, prázdny, čokoláda neexistuje, iba prázdny obal. To je súčasný stav. Rozdelenie, kúkol a pšenica. Tento stav je od dnešného dňa zafixovaný. Čiže je jasné, kto je mať, kto je byť a kto má nejaký potenciál. Čiže toto bolo robené na úrovni tiel.
Hovorím, úrovni vedomí bolo veľa. A to predtým sa to robilo na každej úrovni vedomia. Čiže tento proces bol tak dôležitý, preto to bolo dôležité, aby keď aj sa socha pri stretnutiach so mnou prejavoval arogantne, príliš sebavedomo, tak mi bolo im povedané, nechaj ho, nech sa ukáže. Hej. Dôležité, urob seminár. To bolo absolútne dôležité. Kvôli tomuto, nevidel som presne vtedy ešte kvôli čomu. Kvôli tomuto to bolo dôležité, aby sa to stalo. No a potom, a teraz pán Jindřich sa pýta, že meteo ako terorizmus a takéto, že prečo stvoriteľ nezasieť. No stvoriteľ v podstate nefunguje takýmto spôsobom. On robí systematicky. Jednoducho, všetko má svoj postup, svoju procedúru a tá procedúra, ktorá bola teraz urobená, je dosiahnutie stavu rozdelenia a stavu integrácie v podstate celého energetického systému tohto sveta, ľudí, Zeme do v podstate celého toho energetického systému nového bytia. A teraz nastáva zmena. Čiže my nebudeme riešiť nejakých prázdnych, stvoriteľ sa nebude zaoberať s nejakými obludami, démonmi, ktorí menia počasie, lebo majú na to nejaké technológie a chcú ľudí ovládať, chcú vymyslia kadečo. Jednoducho, na čo by sa s tým zaoberal? Stvoriteľ rieši systematické veci. Ide po zmene, ide po totálnej zmene. A ako to bude prebiehať ďalej, tak čo budem vedieť, to vždy poviem. Hej? Čiže nasleduje premena. Aj rastliny a stromy môžu byť živé, aj zem môže byť živá, všetko sa môže zmeniť, čiže aj sa zmení. Ale to mať zmizne. To nemôže byť. Preto je dôležité, to je zas podobenstvo o mudrých a hlupých pannách. Kto to nepozná, 10 panien čakalo ženicha, ktorý mal prichádzať na svadbu ako za nevestou. Neprichádzal, no a oni ho čakali v noci, bola tma s lámpami olejovými. No a tam potrebovali olej. No a keďže neprichádzal, tak 5 bolo múdrych, zobralo si náhradný olej. Málo oleja dosť. Tých 5 hlúpých ho nemali. Tak neprichádzal ženich, pospali, tým hlúpým sa olej minul, keď prišlo, že ženich prichádza, vidíte mu v ústrety, hlúpe olej nemali, malé mali, či tie múdre mali. A tie išli so ženichom a ešte tie hlúpe si od nich pýtali, že dajte nám olej a nám sa minul. Oni im hovoria, ani my by sme potom nemali, choďte si kúpiť. A oni odišli, medzi tým prišiel ženich, dvere na svadbe sa zavreli a tam zostalo prázdno škrípanie zubami. Čo je ten olej? Ten olej je to vedomie, ktoré priamo riadi telo. To je to vedomie, vedomie prepojené s telom. Čo je vedomie? To, čo myslí a cíti. Čo je telo? To, čo koná. Vedomie sa prejavuje cez telo. A je tam priame spojenie. Tie ostatné tela, prázdne, sú iba tela. Vedomie nemajú žiadne. A funguje to všetko na reflexoch, ale keď sa niečo chce spýtať, aby som dal potom po pesničke, že by sme to dokončili, ale ešte daj otázku teda. Áno, chcela som sa spýtať, keď hovoríš, že princíp mať odtiaľ to zmizne alebo končí, tak máš na mysli, že teda vieš, že to bude tak, že zmizne aj s tými ľuďmi, ktorí áno, majú princíp mať? S tou prírodou, ktorá je tiež princíp mať. Ale čiže tento svet, ktorý je, sa nejako tak ako premení na nový svet, áno? Áno. Kde nebude princíp mať. To, čo žije v princípe mať, jednoducho nebude. No prečo? Lebo sa bude pracovať s energiami. To nemôže byť a nebude to už model a už to bude reálna skutočnosť. A po pesničke poviem aj dôsledky, aké to malo pokles tých energií pri tej zmene, aké to malo na zobrazovanie Zeme. A to je ďalšia novinka, čo ešte nikdy neodznela a prepojím všetky teórie o Zemi. Plochá Zem, Zemegula, dutá Zem, všetko prepojím, ale dajme pesničku,
Ale ja som ešte mala jednu otázku. No tak daj, teda, ako ty tvoje otázky, to neexistuje, aby to nebolo to, akože... Ešte som mala otázku. Niekoľkokrát si spomenul tie integračné procesy, že teda, ako si hovoril, že bolo teda tu niekoľko tých šuflíčkov, veľa šuflíčkov a v tých šuflíčkoch postupne prebiehali integračné procesy. A teraz teda hovoríš, posledné 3 dni prebiehal integračný proces v poslednom šufličku. Dobre som to pochopila? Integračný proces posledného šuflička. Áno, v poslednom šufličku. Nie v posledného šuflička. Posledného šuflička. Aha, teda ten posledný šuflíček sa zaintegroval. A zmizol. Ako šuflíček. Zmizol na úrovni energie. Spojil sa s ostatnými, ktoré boli zaintegrované už do nového sveta. Do novej štruktúry. Dobre. No a chcem sa opýtať, čo to teda teraz znamená? Keď už všetko je zaintegrované, tak jednak mám tam 2 otázky. Jedna otázka je, čo to teda znamená, čo ďalej, čo to znamená pre tento svet, čo to znamená pre náš život ďalej. A druhá otázka, že ak stále ešte je niekto, kto žije v princípe mať, či stále má ešte šancu si nejakým uvedomením keby začal konať inak, tak sa preniesť do toho spôsobu byť. Nie, nemá, lebo tam nemá nič, nemá ani kúsok. Na to bol robený ten audit, že posledná možnosť, posledné to telo, je posledná inštancia, je telo, toto telo, je posledná inštancia. Všetky vrsty ostatné už boli preverované. Všetko, čo tam bolo a dalo sa zachrániť, zachránené bolo. A tu dá sa s tým pracovať len keď sa tam niečo našlo. V tom audite sa tam našlo byť. Keď tam to byť je, tak je teraz práca na tých, ktorých sa to týka, aby pracovali na odstránení toho zbytkového mať. Aby pracovali na svojej zmene. Čiže teraz je priestor na tú zmenu. Lebo teraz to bude všetko o zmene. Teraz sa budú diať tie zmeny a v podstate netreba riešiť, že vyschýňajú stromy. Tie stromy sú není živé, sú mať. Že táto príroda, že oni ničia tú prírodu. Na to sa fakt môžeme vykašľať. Lebo to končí. Oni v podstate urýchľujú koniec tohto sveta. Čiže sú ako sami na tom akoby pracujú. Ten nový svet, to je svet živých stromov, s ktorými sa dá rozprávať. To je svet, ako bol kedysi, všetko je živé. Všetko komunikuje. To je úplne iný svet. A to nás teraz čaká. Áno, to som sa chcela spýtať, keď si povedal, že tieto stromy v tomto svete nie sú živé. No, tak keby sme to zobrali z takého toho prírodovedeckého hľadiska, tak stromy patria do živej prírody, lebo rastú, lebo neviem ešte, aké charakteristiky iné majú, ktoré by ich zakategorizovali do živej prírody. Minimálne teda ten rast a príjmajú nie potravu, ale živiny z pôdy a tak. No a opadajú im listy, potom im zase narastú zelené listy na jar a tak. A ty hovoríš, že nie sú živé. Tak čo im chýba? Alebo prečo hovoríš o nich, že nie sú živé? Majú málo energie. Málo energie na čo? Aby sa s nimi dalo komunikovať? Boli živé. Aby boli živé? Áno. A toto, čo je, to, čo majú, to, čo pijú vodu a príjmajú živiny a rastú, to nie je živé? A tie prázdne obaly od čokolády, tie prázdne telá, ktoré nemajú žiaden obsah, sú živé. Danlivo sú. Čiže nemajú, tí ľudia nemajú vedomie, áno? Nemajú vedomie, nemajú nič. Taký strom, keď sa takto premení, ja sa viem tak s ním rozprávať, ako s hociktorým vedomím sa viem rozprávať. A majú tie stromy v tom starom svete tu? Majú vedomie? Nemajú? Nedá sa s nimi rozprávať. Nemajú vedomie. A v tom novom svete budú mať napríklad stromy? Už tu môžu mať. Už v tomto. Sa to dá. A stromy dokážu takisto pracovať sami na sebe, ako vyzývaš nás ľudí, aby sme pracovali na sebe? Tak aj sa nechať viesť. Prosím? Aj sa nechať viesť. Oni sú na to, aby slúžili človeku. A to je ich poslanie, ich práca prinášať úžitok.
a majú oni na to výbavu, aby to dokázali v úvozovkách pochopiť, že majú slúžiť? Áno. Môžu mať, nie obyčajné, to nie, ale premenený strom má. No a akú šancu, tak ako sa pýtam na ľudí, že akú šancu majú dostať sa do nového sveta, tak sa pýtam teraz na tie rastliny, zvieratá, teda aj stromy vrátane v rámci rastlín. Akú šancu majú sa dostať do toho nového sveta a premeniť sa? Premeniť sa môžu už tu. Môže ich niekto premeniť. Oni sa same nepremenia. Same nie? Nie. Človek sa musí premeniť sám. Lebo má predstavy, na to bol vytvorený. Ale človek, ktorý to vie, môže premeniť takýto strom na živý tým, že mu dá energiu. A že ho zrodí, ho akoby zrodí do nového života. Áno. A takisto, keď má niekto, ja neviem, myslím si, že už sme sa raz bavili o tých domácich maznáčikoch, psíkoch, alebo aj nie len domácich, ale aj, ja neviem, vonku na dvore má niekto psa pri dome a dokáže mu pomôcť, aby sa aby sa dostal do nového sveta, že mu dá energiu? Na zvieratá to nefunguje, aspoň zatiaľ nie. Iba na rastliny. Na zvieratá nie. A vieš, prečo to tak je? Že na zvieratá nie a na stromy alebo na rastliny áno. Rastliny neboli tak extrémne asi rastliny boli menej poznačené tým systémom mať, boli jednoduchšie a jasne, že oni mali systém mať, ale oni sú tvárnejšie. Sa vedia podriadiť. Ako niektoré rastliny môžu mať vzdor. Môžu. Pri tej premene. Môžu vzdorovať. Ale to sa dá spraviť pri rastline. Potlačiť ten vzdor. Vytlačiť ho von. Mm-hmm. Pri zvieratách to už je problém. Ale nehovorím, že sa dá každá rastlina, čo sa dá premeniť, to netvrdím. Ale väčšina si myslím, že sa dá. Každá si nie, ale celé určite. Alebo nemá to význam pri každej. A oni vedia spolu komunikovať, vedia zdieľať informácie, všetko. To je úplne iný systém. Vlastne takéto stromy, alebo... A keď napríklad má jeden sused v záhrade jabloň a sused žije v princípe byť a má dostatok energie, dokáže si oživiť svoju jabloň, a iný sused vedľa má takú istú jabloň, ale žije v princípe mať a nemá na to ani ten sused tú energiu, aby oživil ten strom, tak to znamená, že jedna jabloň, taká istá jabloň bude schopná existovať v novom svete, druhá nebude? Otázka je, že či sa nezmení forma, obraz a tak to sa môže tiež zmeniť, ale nie hoci kto to dokáže spraviť toto. Musí byť veľmi musí vedieť pracovať s energiami v tomto svete. Lebo on pracuje nie na tom fyzickom vzhľade s energiami, a na tej podstate, čo ho tvorí, nie na prejave vonkajšom. A už tu mám prst na tej pesničke, že kliknutím ju odpálim, odštartujem, ale ešte mi to nedá, že ešte nám povedz na tú otázku, čo som ti položila, povedz nám odpoveď, že keď hovoríš o tých integračných procesoch a teda, že už sa tie šufličky integrovali a už sú zaintegrované všetky, že dá sa to nejako, dokážeme to my ľudia nejako vypozorovať alebo cítiť alebo niečo, sme schopní nejako vnímať, že všetky šufličky tohto sveta sú zaintegrované do jedného celku? Ako? Keď ľudia sú nastavení na prácu a nie na fyzickú prácu a nie na ako tela a nie na prácu s energiou. Ako? Ten, kto to dokáže zaregistrovať, nejako vnímať a potom vedieť, musí byť schopný pracovať s tými energiami. A sú tu takí ľudia, myslíš? Alebo vnímaš? Alebo ako to? Vieš, že sú. Dobre, takže ďakujeme ti za odpovede. Milé poslucháčky, milí poslucháči, nech sa páči, oddychnite si. Jano Svetlán Majerčík, Svietiš.
Svietiť si mal a nesvietil si, od slsti vohol plamienok. Možno to srdce neunieslo, keď vošlo dnu do spomienok. Svietiť si mal a nesvietil si, po starom si ťa našiel dážď. Do nitky si tam vtedy zmokol, nemal si žiadny prší plášť. Ale hlavne si zabudol, že za mrakmi slnko svieti, že všetko je, ako má byť, a do cieľa vedú cesty, a vlastne aj cesta je cieľ. No vidíš, aký si múdry, všetko si pochopil. Myslím, že môžeš byť kľudný. Aj keď svietiť si mal a nesvietil si, niekto ťa veľmi miluje. Určite teraz na teba myslí a od radosti tancuje. Teraz to príde a znovu svietíš, aj slnko vyšlo po daždi. Stačilo iba trochu veriť, a takto je to za každým. Ale hlavne si zabudol, že za mrakmi slnko svieti, že všetko je, ako má byť, a do cieľa vedú cesty, a vlastne aj cesta je cieľ. No vidíš, aký si múdry, všetko si pochopil. Myslím, že môžeš byť kľudný, ale hlavne si zabudol, že za mrakmi slnko svieti, že všetko je, ako má byť, a do cieľa vedú cesty, a vlastne aj cesta je cieľ. No vidíš, aký si múdry, všetko si pochopil. Myslím, že môžeš byť kľudný. Takže pesnička Svietiš nám doznela. A Peter, ty si hovoril, že si na čo posvietime teraz? Že posvietime si na tie všetky teórie o Zemi. Ja ich teraz dám do kontextu. Všetky majú logiku. Tak svieť. Takže ideme svietiť. Posvietime si na to. Ideme k šuflíkom. Máme svet, ktorý bol kedysi, ktorý bol zničený, či to je ten eterický svet, čo bol, kde sa prežíval život. Ten šuflík mal nejakú kapacitu, povedzme, že 100, jak som už hovoril. To hovoríš materiál, o svete, ktorý bol zničený, to hovoríš o tom prvotnom svete, keď sa dokázalo tvoriť energiami, to bolo teda od tých 54 000 rokov dozadu do 18 000. Až 18 000 v tomto čase. Áno. A tento svet, keďže bol vytvorený, mal v podstate tej energie akoby 100%, hej? Keď to bereme nejaké množstvo, a to množstvo bolo vytvorené tak, že nebol priestor na vesmíry, na nič, ale bol priestor na to, aby sa vytvorila, lebo tá energia má nejaký vnútorný stav, myšlienky, pocity a vonkajší prejav, či to, čo tam vytvorím, či prostredie, všetko. A to prostredie toho sveta bolo navrhnuté ako dutá zem. Čiže zemegula, si predstavme globus,
ktorý má nejakú akoby hrúbku a tá tapeta, ktorá je z vonkajšej strany na globuse, nebola nalepená zvonku, ale znútra. To bola Midgard, nie Midgard, správne Midgard, Petrograd, Stalingrad, hej? Správne Carigrad. Hej? Čiže a to sa Midgard. Ale potom nejako skomolilo. Áno, skomolilo sa to na skôr, čiže je to Midgard, čiže pevnosť stredu, čiže bola orientovaná dovnútra. A tie niektoré teórie, ktoré nájdete aj na stránke Tedesco, odôvodne a všetko, hovoria o tomto, že Zem bola takto koncipovaná. Bola. Celý čas. Toto bola Zem. A vtedy máme si to predstaviť tak, že ja neviem, aj moria, tie, ktoré teraz sú, teda uvidíme, či nám povieš, či sú na povrchu Zemegule, alebo kde sú, ale akože prídeme k moru, tak to more bolo v tom čase akoby na vnútornej strane gule? Áno. Odtiaľ to sa nedalo ísť nikde. Ani sa nedalo, nikdy sa nedalo. Čiže bola tam atmosféra, všetko znútra. A takto to bolo. Hej? Čiže, ale čo sa stalo? A prepač, áno, keď hovoríš, že odtiaľ to sa nedalo ísť nikde, alebo odtiaľ sa nedalo ísť nikde, keďže to bolo fyzicky v strede Zeme. No, ale a keď sa to zmenilo, ak teda sa to zmenilo, že teraz sme na povrchu Zeme, tak odtiaľ to sa už dalo ísť niekde? No, veď idem ďalej. Čiže, a teraz povedzme si, že to bola 6. úroveň. Keď nastala 7, tak zrazu v tom šufličku bol zo 100% iba 6% energií. Dá sa so 6% energií vytvoriť taký veľký svet ako so 100%? Nedá. To bolo treba urobiť, bolo to navnuté inak. Bolo treba urobiť výsek. Čiže keď si predstavíme gulu alebo melón, hej, a udržeme čapičku. Tá čapička, tá rovina tej čapičky bol svet, ten oblúk akoby kupola, hej, čo tam zostal, čiže z celej tej zeme zostal len malý výsek, čiže to orámovanie a plochá zem. A ten počet ľudí na tom malom výseku zostal taký, ako bol predtým? Počet inkarnovaných ľudí? Nebolo to rovnaké, veď všetci zomreli. Všetko sa išlo na novo. Všetko bolo na novo vytvorené. Počet ľudí vtedy nebol nejaký veľký, veď neporovnával som to. Viem to, kebyže máme viac času, môžem sa s tým zaoperať, ale nechcem tu čas strácať. Čiže to bolo toto, čo hovoríš, všetci ľudia zomreli, to bolo pred tými 18,000 rokmi. Áno, vtedy sa to stalo. A potom sa tá 7. vrstva nabehla na novo a v podstate ako od začiatku sa šlo, ale už sa žilo na plochej zemi. A to je ako tá čapička z toho melóna? Áno, tá čapička predstavovala celú existenciu. Nie celý melón ako predtým, ale 6% energie. A to je druhá vec. No a v podstate nový svet. A prepáč, ale čo sa stalo s ostatným melónom? Keď to bolo v inej rovine, to bol eterický svet. Aha. To bolo iné. Lebo sme mali menej. V tom šuflíku tá energia bola použitá na tie ostatné šuflíky. A tá zvyšok tej zemegule, alebo toho melóna, ako to nazývame, nejako kooperoval s tou čapičkou z toho melóna? Ale ten zvyšok melóna, to bola iná vrstva. To bola iná vrstva. A čo, keď to bola iná vrstva? Boli tam prepojenia cez vedomie, áno. Ale to etericky, jasne, že sú tam, ale to nemáme šancu. To nemáme šancu. Si to vysvetliť. No, nemáme šancu to vysvetliť. To sa takto nedá, to seminár. Dobre, rozumiem, áno, jasne. To bez šance a to fakt treba kľud. Toto sa nedalo ani v tom veľkom bieli. A to sme tam boli do 9. Dokedy to bolo? Aj dlhšie ako do 9. do večera, áno. Ale o 9. som myslím skončil. A čiže to naozaj nejde, ale čiže my si to nepredstavujeme, že zostala z toho melóna iba čapička. To bol nový svet. Tá čapička bol nový svet. Nový, veď v inom šuflíku. Inej vrstve, iný šuflík. A potom tá tretia verzia, Zemegula. To bola vízia. Takto bude vyzerať nový svet.
Zem ako planéta. V skutočnom veľkom vesmíre. Čiže to, čo nám tvrdia, že táto Zem je takáto, nie je. Ale bude. Alebo už je v tom, už je tak pripravená. No a čiže teraz od roku 18 000, pred 18 000 rokmi až doteraz, my sme žili akoby na tej čapičke melónu? V tej tej rovine. Hej, áno. A... To bola celá tá čapička akoby melónu, to bol celý priestor nášho sveta. So všetkým, čo k tomu patrí. A čo vlastne bolo? My sme žili na povrchu, ako na tej reznej ploche, áno, tam, kde bol ten melón odrezaný. Áno. No a čo bolo tam pod tým v tom veď sa nezobrazovalo, veď nebolo nič zobrazené, tak neexistovalo. Obmedzenia boli tým, že keď ideš akož do zeme, hej, vrtáš, tak sa ti zvyšuje tlak, teplota, neschopnosť v podstate prežívať život. Ideš hore, tam nemáš vzduch, riedky vzduch, v podstate nedostane sa nikde. Čiže všade boli nastavené obmedzenia ako bariéry, že nemožnosti prežívať život. Tie podmienky boli tam zmenené. Nebola tam tá energia inak navrhnutá tak, aby sa tam dalo žiť. Čiže nikto sa tam nevedel dostať. Ani odtiaľ to sa nedalo odísť. Lebo nebolo kam, neexistovalo to. Tej energii bola energia. A viem v jadrovej energii existovať? Príklad, keď to tak poviem. Neviem. Čiže pointa je tá, že všetky tri tvrdenia sú pravdivé. Ale jedno bolo, druhé teraz končí a tretie je už pripravené. Ako súčasť veľkého vesmíru. A v podstate tam sa vraciame do tých pôvodných rozmerov. Tou zemou. Zemegulou. Do pôvodných. Toto aj, tak by som povedala, že korešponduje s tým, čo hovoria zastancovia plochej zeme, že zdôvodňujú tým, že ako lietajú lietadla z jedného konca zemegule na druhý a majú na to teda nejaké výpočty, dôkazy, že Zem je plochá, lebo keby nebola plochá, tak by to lietadlo malo inú letovú dráhu. Takže ty v podstate tiež hovoríš, že sme tu boli akoby na tej plošine. Hej, lebo to... áno, lebo nebolo materiálu. To jednoducho bol to model a bolo to treba urobiť inak, lebo bolo treba v podstate zabrániť, všetko zmeniť na prácu, nebola energia, málo je, preto aj všetko kape teraz, lebo je energie málo a stále bude menej, ako pre systém mať, pre systém byť stále viac. A takto to bolo. A potom ešte, ja by som sa ešte rád, teda keď môžeme ďalej, rád pristavil pri tom, čo som hovoril, že čo sa zmenilo, čo je podstatné, keď sa bavíme o tomto svete, či telo. Hej? Že predtým, v tom pôvodnom svete, keď sa pracovalo s tou vôľou a s tými energiami priamo, tak vedomie, predstava a rovno konanie tela. Lenže tu som hovoril, že bola predstava, potom by sme museli mať ešte skúsenosti, ako aby sme dokázali niečo vôbec robiť. Nestačila predstava, museli sme mať skúsenosti, potom sme museli mať programy, čiže nejaké, v podstate tie skúsenosti bolo treba uceliť do nejakých automatických v podstate reakcií, ktoré príklad, že čo by som v podstate hociaká schopnosť niečo robiť, že schopnosť učiť, akoby niečo sa naučiť, to nie je dobrý príklad. Príklad, že odmietnutie, alebo útek, hej, únik, hej, alebo odmietnutie. Odmietnutie, keď niečo odmietam, je program. Má v podstate nejaké reakcie, nejaké fázy. No odmietam... Iného človeka napríklad. Hej? Áno, ale počkaj, ale niekedy je v poriadku, že niekto... Ja teraz neposúdim, či je dobrý, choď tam nevedno kam, priniesť to nevedno čo. To je tiež v podstate mechanizmus, ktorým konám. No ale nie každé odmietnutie je program, nie? Ale program není zlý, ale môže byť toxický. To nebolo, že systém programový zlý, to tak nebolo.
Ale každé odmietnutie, chceš povedať, že každé odmietnutie je program? Ja hovorím, že napríklad... Keď príde, ja neviem, teraz si vymyslím za mňou predavač a povie, nekúpite si, ja neviem čo, hrnce alebo čo, a ja tie hrnce mám, tak ho odmietnem. Jasné. Bavme sa teraz napríklad, že odmietnutie partnera. Hej? Niečo. Tak je tam mechanizmus, čo všetko, aké mám predstavy pri tom, aké skúsenosti s tým mám, a to všetko sa mi dalo dokopy v tom výslednom programe, ktorý predstaví odmietnutie. Čiže ja tam mám nejaké pocity pri tom. Hej? Napríklad emócie. Mám tam, predstavujem si, čo sa mi kedysi, čo som všetko prežil, alebo podľa toho reagujem, čo som prežil. Alebo ako by to malo vyzerať. A to tak nie je. Mám skúsenosti. A toto všetko sa formuje do toho programu, ktoré sa prejaví, že nejakým odmietnutím. To odmietnutie má súbor nejakých činností, nejakých procesov, ktoré ten program obsahuje. Teda hovoríš o nejakom odmietnutí, ktoré akoby nebolo na mieste? Že... Nie, teraz to je jedno. Teraz neposudzujem správnosť, nesprávnosť. Ja iba konštatujem akože suchý stav, že čo to ten program je. Lebo sa chcem dostať k ďalšej fáze. Ako fungovalo telo? Telo nefungovalo na programy. Telo, to všetky tieto predstavy, programy, skúsenosti pripravovali sa na úrovni vedomí. Telo fungovalo na reflexii. Telo fungovalo čisto na reflexii. Prečo? Lebo to bolo treba všetko zjednodušiť. Vedomie nemohlo priamo riadiť telo, preto muselo vytvárať predstavy, programy, skúsenosti, programy. Lebo telo bolo blbé proti tomu, čo bolo predtým. Namiesto 100 energetických jednotiek malo iba 6. Čiže vedomie nemohlo riadiť priamo telo, pretože preto potrebovalo by akoby nejakú prevodovku? Zjednodušenie, áno. Prevodovku, aby vôbec dokázalo to, ako ty hovoríš, to hlúpe telo riadiť? Áno, aby to telo mohlo vôbec konať. Lebo telo koná iba podľa reflexov. A reflexy nie sú iba, že do kolena mi niekto buchne a zamykne. Reflexy sú, ako telo vyzerá. Systém fungovania tela každého orgánu funguje na princípe reflexov. Keď sme sa naučili bicyklovať, máme podmienené a nepodmienené reflexy. Nepodmienené sú tie, ktoré fungujú stále, bez toho, aby mali podnet. Podmienené potrebujú nejaký podnet. Čiže príklad, v podstate nepodmienený reflex v podstate bicyklovanie. Že som sa naučil bicyklovať alebo šofer, už to viem navždy. Jednoducho nemôžem to zabudnúť. Z niektorých básniček, čo sme sa učili v škole, hej, hor, moho, detvo mojho rodu, kto krádmo rukou siahne a tak ďalej, na tvoju slobodu. Hoci kedy to vieš, nepotrebuješ nejaký podnet na to. To máš už čistý automatizmus. Keď šoferuješ auto, spojka plyn, riešiš to nejako? Neriešiš to. Vôbec. No ale tie reflexy... Podmienený reflex je ktorý napríklad? Prosím? Podmienený reflex, aký? Podmienený musí vyvolať nejaký špeciálny podnet, ktorým zareaguje. Napríklad... Ja neviem, môže to byť, že ja neviem, vidím niekoho lízať zmrzlinu a v tú ranu mám chuť na zmrzlinu? Nie, reflex. To nie? Mal som teraz na mysli jeden... Poviem nepodmienený, potom si spomeniem. Dobre, ale ty si ešte povedal, možno si aj medzi tým spomenieš, ty si povedal, že aj to, ako naše telo vyzerá, je výsledok reflexov. Áno, je nastavenia, áno. Ako by si to, prosím ťa, nejako nám to trošku... Príklad, forma tela. Všetko, stav orgánov, to sú akoby nastavenia. Reflex je nejaké nastavenie. Čo je reflex? Reflex je súbor programov, viacerých programov. Reflex je skupina viacerých programov, či minimálne 2, ktorý často sprevádza emócia. Poviem príklad, že pud seba záchovy, čiže bezpečnostný program tela je nepodmienený reflex. Funguje automaticky, ale my si ho formujeme. Príklad, mal som nejakého partnera, ktorý bol fakt debil, a on mi ovplyvnil, trepal mi z prostosti, somariny a neviem čo, a už ho, príklad, žena ho nemohla počúvať, lebo fakt to boli nezmyselné reči, ktoré otravovali život a chvastúnske alebo čokoľvek.
a vytvorila si program. Telo má dosť toho, že to nemôže počúvať. Hej? Čiže žena si vytvorila... Sama zadaním. Mala partnera, ktorý veľa rozprával, áno? Blbo, nie že veľa, ale nezmyselne. Hej? Nezmyselne rozprával. Áno. A žena si mala toho dosť, tak si samým zadaním, to je schopnosť tela, ako na úrovni tela, že vedomie zadá vedomu vytvoriť obranný program. Ten obranný program je, že telo povie dosť. Už to nebudem počúvať. Má stav presítenia a musí nejako reagovať. Hej? Si presítená. Telo, keď ten partner bol taký blbý, tak to telo nie je schopné rozlišovať, kedy mám druhého partnera a ten rozpráva múdre reči. Keď on bude veľa vysvetľovať, aj tam sa zapne ten program. A toto je program, ktorý môže spustiť reflex, akože seba zachovy. Hej? Čiže bezpečnostný reflex, lebo potom môže nasledovať, v podstate môže byť s tým spojená, keďže taral blbosti, bol to fakt blázon a potom za každým niečo spravil, vynadal žene, ubližoval, neviem čo, a potom prišiel a ako si ty, ako jak ťa ľúbim a neviem čo, a sa polepším a neviem čo, hej. Čiže somariny, ktoré nikdy neurobil, strata dôvery. Čiže emócia, nedôvera. Doplnená. A potom čo príde? Potom príde ten program odmietnutie. Hej, odmietam. A teraz si zoberiem, že mám partnera, ktorý všetko spĺňa, ktorý netára blbosti. Ale, čiže žena má iného partnera? Áno, ktorý rozumie. Áno. Spustí sa reflex. Pri určitom telo to spustí automaticky, nepodmienene. Mám toho dosť. Hneď ide s tým spojená nedôvera. Nedôverujem. Áno. A automaticky ide odmietnutie. Cúvanie, choď. A potom príde ďalší program. Reakcia nejaká. A tá reakcia je buď únik, alebo agresivita. Útok. A toto je reflex. Nepodmienený, extrémny, bezpečnostný, ktorý, keď si ho niekto vytvorí, tak mu znepríjemní celý život. Lebo telo funguje automaticky. A keď si povedal, že telo, napríklad žena mala toho prvého partnera, ktorý mal veľa hlúpych rečí a tak, a vytvorila si teda na základe, telo vytvorilo tento reflex odmietnutia. No a chcem sa spýtať, že to telo je dostatočne múdre na to, je dostatočne vybavené na to, aby vytvorilo reflex odmietnutia toho partnera, že teda nebudem to počúvať. A keď teda tá istá žena má potom iného partnera a ten rozpráva niečo iné, čo povedzme si nezaslúži odmietnutie, tak prečo to telo nie je zase schopné vyhodnotiť, že tak tieto reči nie sú hlúpe, nebudem ich odmietať. No, lebo to poprvé reflex nevytvára telo, ale vedomie. To vedomie vytvára. A prečo ho nedokáže lebo to zadáš z pozície tela vytvoriť. Zrušiť? No počkaj, k tomu sa dostanem. No. Ale ty ho nevytváraš pri partnerovi, ktorý má aj múdre reči. Ty ho vytvoríš pri partnerovi, ktorý má sprosté reči. Áno. A čiže ty ho nenaučíš rozlišovať. Ty ho naučíš, že všetky reči sú blbé. On to nerozlišuje. A dá sa to naučiť? Dá sa to nejako... V tomto prípade taká možnosť nie, lebo taký muž neexistuje, čo by trepal blbosti a bol súčasne múdry. A rozprával aj múdre veci. Nedá sa to naučiť. Na to je iná vec, ale spomenul som si na ten nepodmienený, či podmienený reflex, pocit ohrozenia. Príklad muž, hej, minie nejaké peniaze, ohrozí rodinu, hej, investuje do niečoho, somariny spraví a vytvorí pocit ohrozenia u ženy. A na to môžu byť naviazané, že zamestnanie a kadejaké plno akože ďalších všelijakých programov. Čiže príde nejaká situácia, nejaké vonkajšie ohrozenie, riziko hrozby, že niekto urobí nejakú somarinu, a ktorú tá žena zavníma ako hrozbu, napríklad útok nejaký, očierňovanie, hocičo nejaký útok v jej blízkosti, to nemusí byť na ňu, na partnera, na hocikoho, a v takéto žene, keď to má vytvorené pri tom predchádzajúcom partnerovi, tak sa spustí takýto reflex, ako je podmienený, či je na podnet. A riešením je riešenie. Pri tomto systéme, čiže telo funguje takto, iba takto fungovalo toto telo. Čiže a riešením je
Existuje riešenie. Je nadradený reflex. Nadradený, ktorý dokáže meniť všetky ostatné reflexy. A to je seba zapieranie, seba zriekanie, seba ovládanie. Toto jediné, týmto jediným sa dokážu meniť reflexy. Čiže od začiatku tento systém bol nastavený tak, aby sa to dalo. Čiže preto dnešná doba nemá šancu. Kto sa chce zapierať, kto sa chce odriekať. No. Prečo bol lepšie za socializmu? No ale teda, Peter, keď si povedal, že reflex je napríklad, keď už toľkokrát opakujem to učenie sa voziť sa na bicykli, keď sa to naučím, až si vytvorím z toho reflex, že už nepotrebujem nič pri tom rozmýšľať, jednoducho sadnem na bicykel a idem a hovoríš, jediná cesta von je seba zapieranie, tak ja sa pýtam, môžem sa zaprieť tak, že zabudnem sa vedieť voziť na bicykli? To je taká námaha zmeniť ten bezpečnostný reflex, ten pud seba záchovy. To je presne taká istá námaha. To je také náročné, ťažké. Dá sa to, ale je to extrémne ťažké a musíš byť fakt vytrenovaná celý život na extrémne odriekanie. Aby si to po rokoch a 10 ročiach tvrdého tréningu a extrémne tvrdého života dokázala. No ale mne sa zdá toto, až by som povedala, nemožné zabudnúť sa, keď sa raz naučím voziť na bicykli, aby som odriekaním to zabudla sa naučiť. No. Takže to by som povedala, že je nemožné. Ja ti poviem, ako nemožné. Teraz urobím porovnanie online, hej? Že aké ťažké je naučiť poprieť, alebo naučiť sa zabudnúť na bicykli, či poprieť reflex, že vieš sa bicyklovať. Aké ťažké a náročné je poprieť ten bezpečnostný reflex, ten seba záchovy, ktorý si vytvorila na ochranu pred debilným partnerom. Napríklad na ochranu svojho života. Takže ak obťažnosť učenia sa toho reflexu na bicykli, zabudnutia je 100, tak obťažnosť zrušiť alebo zmeniť ten bezpečnostný reflex je 500. 5-krát ťažšie a existuje na to ešte ďalšia pomocka, nechať sa viesť. Všetko sa naučíš, keď sa necháš viesť, aby si to dokázala. Je cesta nechať sa viesť a seba zapieranie. Lebo keď sa nie si schopná zapierať seba, nie si schopná príjmať ani vedenie. Lebo to ti častokrát to vedenie robí veci, ukazuje ti cestu, ktorá sa ti nebude páčiť. Čiže tá cesta existuje, ale dnešná doba nemá šancu. Za socializmu bolo preto lepšie, lebo bol nedostatok. A ľudia sa nútene museli zapierať a zriekať. Nútene. Ako náhle sa to uvoľnilo a ľudia majú dostatok, všetci sú na sračky. Sú riadení tými najprimitívnejšími reflexami. A nemajú šancu to zmeniť. Sú na odpis. No ale hovoril si, že telo je riadené reflexami, ano. Aj programami, aj... Reflexy, takto. Ešte raz nám urob takú tak schematicky nám to povedz ešte raz, alebo nejako tak zakategorizuj od tej najnižšej úrovne až po tú predstavy najvyššiu. Bola najvyššia úroveň, na ktorej fungovalo priamo konanie. Čiže, lebo hovoril si, že človek dokáže mať predstavy, zviera nedokáže mať predstavy. Čiže tým sa odlišuje aj človek. Zviera má skúsenosť. Hej? Aj človek má skúsenosť? Áno. Čiže to je spoločné so zvieraťom. Áno, aj rastlina má skúsenosti? To má už programy. Prosím? Rastlina má už programy. Iba programy, ktoré sú nastavené, prednastavené, ako má fungovať. Aj zviera ich má. Ale vždy to je vyšší, v podstate programy, skúsenosti predstavy, ako keby to tak odstupňujem. A reflexy sú v podstate súbor tých programov, predstav, či skúsenosti, programov, skúsenosti, dokonca predstav. Je to mix, ktorý je všetkého, sú tam emócie, ktorý funguje ako balíkovo, že to telo nemôže vedomie riadiť, tak vedomie vytvára reflexy, čiže balíky modelov konania.
A teda reflexy má aj človek, aj zviera, aj rastlina? Áno, ale nie, človek ich má aj na úrovni myslenia. A tie reflexy, teda vrátim sa k človeku, reflexy u človeka môžu byť aj dobré reflexy, aj zlé? Áno. Čiže a našim cieľom nie je zbaviť sa tých dobrých reflexov? To tie sa si teraz, máme ponechať? Našim cieľom, a to sa teraz deje, preto bol aj ten audit, je zmena, je prechod, návrat k pôvodnému systému. Z predstav rovno konanie. Čiže vedomie priamo riadi telo. Nie cez reflexy zanikajú, ale priame riadenie tela vedomím. Priame. Ja keď rozprávam a niečo riešim, ja nerobím to cez reflexy. Moje telo tak nefunguje už. Ja idem všetko priamo. Vedomie priamo riadi telo. Čokoľvek urobí, je to vec vedomia. Čiže tu, keď som bola trebárs malá a učila som sa voziť na bicykli a teda som spadala, porozbíjala som si kolena a neviem čo, tak keď v tom novom svete, a keby sme povedali, že sa tam niekto sa bude učiť voziť na bicykli, alebo jednoducho to odrazu len bude mať predstavu vozenia na bicykli a odrazu to bude vedieť? Áno, veď ja to tak už robím teraz. Ale v tom poznaní, čo mám. Ja sa to neučím, lebo reflexy sa vyznačujú tým, že sa to musíš naučiť. Naučiť sa tanečné kroky, všetko možné. Musí sa to naučiť. Musí sa naučiť opakovaním. Dieťa sa učí opakovaním, či vytvára reflex chodenia. Áno. Ale v škole som sa musel takisto učiť. Básničky. Teraz, čo tu hovorím aj, všetko, to nemám naučené, to som sa nikdy neučil, nikde som to nečítal a viem to. Priamo z vedomia. Čiže to je dôkaz, že nefungujem na reflex. Priamo ma riadi vedomie, že to je možné. To je dôkaz. Čiže dá sa povedať aj tak, že tým, že my ešte väčšinou ideme cez tie programy, skúsenosti, reflexy, dochádza akoby k strate tých informácií, ktoré sú nám posúvané z vedomia a že v podstate sa dostaneme len k nejakému torzu a ty, keďže vieš fungovať tak, že priamo z vedomia do tela, tak máš to celý kanál otvorený? Áno, lebo ja sa to nemusím učiť. Ja to viem. Ja to jednoducho viem. A teda nepotrebujem učenie. Cesta k tomu, aby sme aj my vedeli, ako ty vieš, je taká, že odbúrame reflexy, odbúrame programy, predstavy? Všetko, áno. A to je cesta vedenia. Lebo keď sa nechávaš viesť, musíš zabudnúť na svoje predstavy, zabudnúť na svoje skúsenosti, zabudnúť na svoje programy, zabudnúť na všetko. A keď tak sa to dá naučiť. A hovoríš, že máme aj reflexy, ktoré sú dobré, alebo ktoré sú, ja neviem, možno ten nejaký pud seba záchovy, ja neviem, že... To nie je dobrý, ten je zlý. Ten je zlý? Jasné. No ale to nie je napríklad nejaký reflex, že idem, ja neviem, po ulici a chcem prejsť na druhú stranu cesty a teda pozriem sa, či nejde auto a už je reflex, hej. Ale a ten je dobrý, nie? Ale ty nepotrebuješ... To je systém. Systém je nižšej úrovne. Chápeš? To je nízkoenergetický systém, kde musíš nahrádzať nedostatok energie. Čo je nízkoenergetický systém? Systém reflexov. No? Lebo to je balíkový systém. Ale ja namiesto jedného reflexu, ktorý predstavuje napríklad 10 operácií, moje vedomie vykoná 1000 alebo 10 000 operácií priamo s mojim telom. A to je vysokoenergeticky náročné, na dynamické energie, na statické, na výmenu informácií. To je iná úroveň. Čiže dá sa to povedať aj tak, že ešte raz sa vrátim k tomu príkladu, ktorý som sa pýtala, že ja keď idem cez cestu, tak sa pozerám na ľavú stranu, na pravú stranu, keď potrebujem prejsť na druhú stranu cesty, pozerám sa, či nejde auto. A mám teda takýto reflex vybudovaný, že popozerám. No a keď ide taký, čo vie priamo, tak jednoducho cestu prejde, lebo vie, že nejde auto, nepotrebuje sa obzerať doľava, doprava. Je to také príliš jednoduchý toto príklad, že tam v podstate to je jedno, hej, jak to spravíš. Ale ono je to dôležité pri tom učení sa napríklad. Že ty, keď chceš niečo vedieť,
To je lepší príklad. Sa musíš prácne učiť. Musíš naštudovať, počúvať, snažiť sa pochopiť. Keď niekto počúva toto, túto reláciu a chce to pochopiť, musí si robiť poznámky. Musí to viackrát zopakovať. Lebo nemá šancu. Ale keď niekto by reagoval, že vedel, že vie, on tomu hneď bude rozumieť, poznačí si body napríklad, len body hlavné, línie, a jednoducho bude vedieť, o čom sa tam hovorilo. Bude tomu rozumieť. Bez toho, aby si to musel študovať a učiť sa. Áno. Toto je lepší príklad, ako ten prechod, to je také primitívne trošku. Lebo reflexy sa čím vytvára? Učením sa. Ale myslím, že tam mám ešte jednu zaujímavú otázku. Áno, Peter, tak to som ti práve chcela povedať, že ešte teda tá jedna otázka, ktorú som avizovala už na začiatku relácie a zostáva nám už len nejakých 7 minút do konca relácie. A poslucháčovi sme slúbili, že keď nám písal, sme mu odpovedali, že mu bude odpovedané v tejto relácii, tak dovolím si prečítať tú otázku. Poslucháč Marek nám napísal: Dobrý den, v minulých reláciích nebo i na Infovojne pán Poláček rozebíral sexuální vitalitu, případně mužskou impotenci. Chtěl bych se zeptat, čeho by se muž po 50 měl vyvarovat a co preferovat, a to v oblasti stravy. Zajímají mě potraviny povzbuzující a dodávající sexuální energii a také potraviny, které tuto energii tlumí. Fytoestrogény v pivu zde řešit nemusíte, to je všeobecně známo. Děkuji za odpověď, Marek od Pardubic. Tak Peter, tak čo vyriešime? Vyriešime niečo v tejto Niečo mu poviem, ale ja mám pripravenú v podstate celú rekapituláciu partnerských vzťahov. A toto je problém energie, nie stravy. Je to problém konania. V podstate, ja som to aj hovoril, že muž aj žena sú aj som to na seminári som to rozprával teraz a budem o tomto veľmi podrobne hovoriť aj v Bulharsku, že ako funguje muž, ako funguje žena, ako fungoval celý systém, ako sa to pokazilo tu v tomto svete. Muž z princípu celý systém, celé bytie, celá tá energia je nastavená na mechanizmus dávania a príjmania, na dávanie vedenia a príjmanie vedenia. Čiže dávanie a príjmanie musí byť v rovnováhe. A aj partnerský vzťah muža a ženy je o rovnováhe energií. Hovoríme o byť. Hej? Keď nefungujú, keď človek koná v rozpore s tým energetickým systémom, ktorý je nastavený na dávanie a príjmanie, prichádzajú problémy. Čiže pokiaľ muž nedával, nemal čo dávať, a bral. Čo bral? Lebo ja neviem, akože keď to začnem vysvetľovať, tak skončíme o 9:30. Hej? A čo nemáme tu možnosť, ale zjednodušene. Áno, ale chcem iba poznamenať, že možno nemusíme skončiť presne 21:00, lebo náš dobrý kolega, redaktor Petr nám napísal, že klidne môžeme trochu pretáhnuť, takže no, ja to poviem tak. Vysvetlí pánovi Marekovi, ale aj ostatným poslucháčom. Muž, tok energii, keď je byť, keď je človek byť, má vlastné biopole. A ten tok energii je, v podstate si predstavme, že srdce, pohlavné orgány, von, hej, ide von, vracia sa smerom a ide okolo tela a tvár a cez tvár vchádza do tela. Čiže tvár príjma, je prijatie u muža, pohlavné orgány je v podstate pumpa, hej, von. Výdaj energie je dávanie, hej. U ženy bolo nastavené pohlavné orgány príjmanie, logicky, kvôli milovaniu, príjmanie, okolo tela, čiže nie okolo tela, príjmanie cez srdce a cez tvár von. Hej? A späť akože pohlavné orgány. Čiže žena chce byť pekná. Ona je logicky, lebo tam ona dáva cez tvár. Príjma cez pohlavné orgány. Teraz hovoríme o energiách, o toku energii. Muž
príjma cez tvár, nedáva, ale dáva cez pohlavné orgány. A teraz, čo sa stalo, keď sa nahradil tento systém, keď to pred 18 000 rokmi Boh prevzal a začal budovať vlastný systém mať, energeticky. Zase téma na seminár v Bulharsku. Teraz v podstate robím uputávku na témy alebo na obsahu tém seminára v Bulharsku, keď sa to dá tak zobrať. Tak čo sa stalo? Boh vytvoril vlastný akoby náhradný systém, lebo zablokoval prirodzený tok, zablokoval ten systém byť, tým systémom mať a ten tok energií bol v podstate mal akoby umelý zdroj, ktorý on vytvoril a zmenil tok energie. Čiže u muža aj u ženy bol ten tok energie rovnaký. Čiže u muža sa zmenil z toho dávania z pohlavných orgánov sa zmenilo, že berie. A muž väčšinou mal silnejší ten ťah. Čiže namiesto toho, aby dával pri pohlavnom styku energiu, on začal žene brať. Čiže spreneveril sa a samozrejme, keď nebol muž, čiže tie charakteristiky, akože je nezlovnosť, hej? Seba ovládanie, seba zapieranie, som spomínal, seba obetovanie, seba poznanie, schopnosť rozhodovať sa rýchlo, schopnosť nezodpovednosť za rozhodovanie, to sú charakteristiky, ktoré vytvárajú vôľu a ktoré predstavujú, ktoré stoja za tou statickou energiou byť, akoby, ktorá charakterizuje muža a ktorá sa používa pri dávaní vedenia. Keď toto muž nemá čo dať žene. Hej? Nemá čo dať žene, čiže on sa spreneveruje tomu poslaniu a nedáva žene nič a naopak berie. Čiže logicky, pokiaľ vedením nezmení stav na neobnoví svoje biopole vlastné, tak sa spreneveruje poslaniu a následkom je impotencia. Čiže strava to nevyrieši. Rieši to zmena života. Pozývame pána do Bulharska, kde to budeme riešiť podrobne a dúfam, že na budúce budeme môcť začať tou rekapituláciou partnerských vzťahov, kde to vysvetlím presnejšie, podrobnejšie, lebo už naozaj nemáme čas. Dobre, takže asi teda sa s vami, milí poslucháči, v tejto chvíli už rozlúčime. Poďakujeme vám veľmi pekne za to, že ste nás počúvali. Tešíme sa na vás už teraz o 2 týždne. Tešíme sa na vás, ak sa prihlásite a strávime spolu spoločné chvíle v Bulharsku. Prípadne dovtedy sa možno ešte vyskytne nejaká iná príležitosť na naše stretnutie. Takže ešte raz vám ďakujeme a prajeme vám dobrú noc. Dobrú noc a vidíme sa, počujeme sa. Dovidenia. Dovidenia.